Tebe preskočilo? Chceš byť riaditeľom kliniky v Košiciach a navrhuješ, aby sme ja a Noel išli s tebou? Denisa, na mojej klinike budete hviezdy. Počkať, jak na tvojej? No, Rita nám ju chce venovať ako svadobný dar. Takže preto to sa ženíš? Že najskôr čistá láska, potom Porsche a teraz s princeznou aj pol kráľovstva, ale hej? Čistá láska je tam stále, na tom sa nič nezmenilo. Roman, tak si daj bacha, aby to tak aj ostalo, lebo keď sa Ines dozvie, že čo ty robíš poza jej chrbát, dosť ju to naserie. A čo mám akože urobiť podľa teba? Čo mám urobiť? Povedať, aký svadobný dar dostane od svojej matky? Ja neviem, Roman, svadobný alebo danajský? Denisa, to je klinika, nie je firma. Na klinike stále bude môcť vykonávať svoju profesiu, chápeš? Dobre, a čo keď sa mýliš? Čo keď sa fakt naserie a dá ti košom? Ty by si to urobila? No, ja neviem, čo by som urobila, ja sa neviem vcítiť do ekože, ja nie som žiadna bohatá dedička impéria. Ale poviem ti, že keby som sa dozvedela, že môj nastávajúci toto robí poza môj chrbát, dosť by ma to nasralo. Denisa, počkaj. Počkaj. Mám strach. Z čoho? Čo, ak máš pravdu? Ines ma opustí a bude si myslieť to, čo ty. A z potenciálneho riaditeľa ostane radový chirurg a pešiak medzi Zuzanou a Adamom, čo? No tak som srab a srab nemôže byť riaditeľ. Ale môže, už väčší sraby boli riaditeľia. Len otázka je, či to naozaj chceš. Dobre. Dobre, poviem jej to ešte presne. Ježiš, ďaká Bohu. No, ďakujem ti, Denisa, že si ma do toho dotlačila. No, rado sa stalo. Ale čo ak ma nezabije a bude súhlasiť? Porozmýšľať potom s Noelom nad mojou hviezdnou ponukou, čo? Ježiš, ja neviem. Akože porozmýšľať môžeme, len ja fakt pochybujem o tom, že by Noel teraz niekam chcel odísť. Vieš, keď sa konečne začína zbližovať so svojím otcom. S Hrdličkom? To sa dá? Nie, prosím ťa. S Rudom. Konečne začínajú dobiehať zameškanie.